Takže čaute ľudia, vítam vás u môjho nového videa, u Minecraft série. Ja vám rovno poviem plán na dnes, nechcem to zdržovať, lebo to bude dosť dlhé. By som si chcel spraviť Monster Farmu. Takže ja by som išiel rovno na to. Monster Farmu mám pripravenú už spraviť. Ak je noc, tak sa idem vyspať, aby na to tí monstri tu nezažrali. Joj, fajne sa vyspinkáme. Pekný deň, tu máme, nepadá dážď, nič. Tu som si zasadil v minulom videu kvietky, neviem prečo som to zničil. Tu kvietky, tu som si aj strom zasadil. Ja som zničil, ja som dobrý. No, na toto video by som potreboval veľa kameňa. Takže kameňa mám dosť, ako tu sa pozerám. Tak, idem do peci, toto uvarím. Tak, to si dáme sem. Tak. A máme to. Tu video ešte zahradu tu. No ja všetko zničím, ja som nenormálny. Aj toto som zničil. Kde to zmizlo? Tu. Nie, pada dážď. Tak dážď nemám rád. No, ako sa tu dropovalo? Dobre. Kto mi zničil? Tak farmu na moby by som si chcel dať tam za riekou. Ja už by som sa rovno vrhol na to. Dobre. Stade dáme head preč, tak, lebo ja som východňar. No a spravil by som to nejak. Také veľké. Seká sa mi to ako... Dobre, ja zrobím základ, ja som ozvem. No tak také vysoké by to malo byť, ja tam potom ešte dorobím toto také veci, kde tam dám vodu, tam sa budú spavnovať hore mobovia. A oni pôjdu rovno toho. Keď pôjdu, sa spavnú rovno do vody a vo vode tam pôjdu. Dobre, ale ide čas ťaženia. Ja si nájdem také miesto, bo ja sa idem najprv vyspať. Čo? To je noc. Dobre, a čo som chcel presne? By som tu tak začal kopať niekde. Uhlie.
No tak tu bolo veľa uhľa. Dobre, ale ja by som si ešte išiel domov vytvoriť točky. Ja viem, že som mal dvere niekde, ale už neviem, na čo ich použijem. Ovca. Toto je tvoj koniec. Musím sa ponaťahovať, lebo som tu zhrbený. Ja by som mala si hovoriť hlasnejšie, lebo vy ma asi nepočujete. Tak budem hovoriť celý čas už. No, takže prišiel som si po... Kde sú moje dvere? Dvere dám na miesto kože. Kožu dám do toho. A čo už chcel? Mám tu dve fakle. Tu sa polož. Lebo však ja ich dám na miesto kameňa. Hej. A čo som chcel presne, dosky také. 37, hej. A z toho si vytvoríme dobre, keď už mám jednu bodku, teda si zrobím dva rovno. Dobre, a čo som chcel? Fakle presne. Tak. Asi tak mi stačí, no. Tak a dva. Dobre. Pripravím dvere. Čo to je? Tu? Tak si zrobím ešte. Dobre. Tak. Tak, ale ja som chcel... Čo? Tak budem musieť to dať tak. A sa vám ozvem, keď už budeme dokopáme všetko. Oznámenie. Našiel som nejakú šachtu. Idem do tej strany. Wow, pozor, čo to? Tu asi nič nebudem, bo to je voda len. Tak idem preč už stade. O, železo! Tak ešte, že som si ho všimol. Dobre. Ten andezit, to je najhorší blok. Čo tu robím za sekeru? Yes, kámo. Železo máme. Dobre. Prečo som to zničil? By som aspoň vedel, kde sme. Tu je železo.
Železo tu je. Wow. Dobre. Hore tu není nič. Dobre. A hore. To sa mi zdalo. Asi. No. Počkaj. Tu stále som prišiel. Áno. No a tu je končaty, takže je celkom o ničom, no, musím povedať, ale našli sme železo, takže nie je to úplne o ničom. No, ale ja potrebujem, skade som prišiel. Skade som prišiel? Skade. Áno. Ale tak, ja to tu zastavím. Takže našiel som tú modrú rudu, som zabudol, ako sa volá. Ale toto už je úspech. To je úspech. A viem, že si za to môžem enchantovať toto. Lazery, či jak si to volá. Dobre. Ale inak už mi skoro došiel krumpač. A som už na týmto kameňu. Takže asi za chvíľu už idem hore. Dámy a páni, zlamal sa mi krumpač. A došiel som až sem. Si dám, neviem, toto si to prikladám, že som tu došiel. A ja idem hore. A za ten čas, čo som bol preč, mi už skoro narastla pšenica aj toto veci. Nie, ja som nechcel zrobiť screenshot. Čo som nechcel. Dobre. Ja by som si chcel vykraftiť ešte jeden krumpač. To si tam sem. Takže zrobil som jednu stenu a druhú stenu, ostatné ešte nemám. A tak to bude vyzerať jedna strana. Tam dám vodu, oni sa tam spavňujú. Pôjdu dole po vode a tak spadnú, možno im to dá full damage, alebo si to zrobím ešte také okienko, nech ich môžem zabíjať po tom stade. No ale to už zrobím v druhej časti a zatiaľ čaute.